Takmer storočná pamiatka Radenov dom v Čičmanoch je ohrozená, tvrdia to aktivisti. Firma, ktorá opravovala pred 4 rokmi strechu, použila nekvalitnú krytinu. Už dnes je na nej vidieť poškodenie. Aktivisti už v minulosti podali trestné oznámenie za možnú korupciu pri zákazke Radenovho domu. Polícia ju však nepotvrdila. V týchto dňoch prišli aktivisti s novým znaleckým posudkom stavu strechy Národnej kultúrnej pamiatky. Tvrdia, že zákazka nie je v poriadku. Vám garantujem, keby niekto z nich mal túto strechu na chalupe, tak sa naštartuje a dodávateľa asi utopí v lyžičke vode. Český znalec, ktorý vypracoval posudok pre aktivistov, tvrdí, že šindle na streche sú už teraz popraskané s hrčami a je len otázka času, kedy ich napadne pleseň a hniloba. Podľa neho bola strecha aj predražená a z nekvalitného materiálu. Držím šindel, ktorý sice není ze strechy Radonova domu, ale je to jenom ukázka, jak tento, to je taký řezaný šindel, mimo iné, jak bude vypadat za zhruba 10 let. Dřevěný šindel smrkový, ktorý byl použitý, je vyrobený nesprávnou technologií. To znamená, že sice řezaný šindel je připustný, ale nemůže být vyráběný pilařskou technologií. To znamená, nejdřív vyrobím desku, tu rozkrátím a pak z toho dělám teprve šindel. To je naprosto, bych řekl, scestné. Vlastníkom Radenovho domu je Žilinský samosprávny kraj. Správcom je Považské múzeum v Žiline. To podalo projekt na opravu strechy za 56 000 eur. Ministerstvo kultúry však poskytlo nakoniec nižšiu dotáciu a strechu opravili za viac ako 23 000 eur. Dodávateľ tak dal na strechu nakoniec nie štiepaný, ale rezaný šindel. Aj pamätkári dnes povedali, že nie je povedané, že aký drevený šindel, len aby bol použitý drevený šindel. Takže tento bol použitý. A o tom sa nesporíme, že či je štiepaný alebo rezaný, je rezaný. Správcovstvo budovy prebral nový riaditeľ. Ukázal nám zmluvy a poukázal, že problém s Radenovým domom sleduje. Treba postupovať v zmysle zmluvných vzťahov, ktorí tam boli podpísané s firmou. A je tam tá záruka na 25 rokov. V prípade, že dojde k nejakej poruche alebo k nejakým nedostatkom, tak to treba reklamovať. Zhotoviteľ podľa jeho slov dodržal všetko, čo bolo zmluvne dané. Vrátane potrebných technických postupov. My tam držíme záruku, viem, že sú tam nejaké vypadnuté štridly, lebo som tam bol akurát minulý týždeň, tak som to videl a som sa dohodol s tým našim dodávateľom, že nám to pôjde opraviť. Aktivisti sú rozhodnutí napriek tomu podať trestné oznámenie na základe nového znaleckého posudku. Lucia Ďuračová, RTVS.